storočí. Je to jeden z najväčších. Mne pre samotnú, ja neviem, čo neviem, okázalosť, objav. Teda 20. storočie má dva veľké archeologické objavy, keď nerátame tretí, teda Šlíma odokryl Troju, ale to bolo ešte aj vlastne na konci 19. storočia, ale Carter objavil Tutanchamonovú hrobku. Isté, že cena zlata, a ja neviem, tak aby som povedal, okázalosť Tutanchamonovej hrobky je možno pre oko jednoduchého človeka väčšie ako pár starých koží. A teda tie sa našli na Kumráne. Isté, že keby to objavili nejaký jednoduchý beduíni, ty by si zakúrili takými kožami, pretože dobre horeli. Ale čo sa týka objavov biblických zvítkov, toto je najväčší objav storočia, pretože tie zvítky sú z prvého storočia pred Kristom, alebo prvého po Kristovi. Sú teda veľmi staré a čo potom dokázala biblická veda, bolo práve to, že existuje postupnosť Svätého písma, že Sväté písmo treba, Ježiš Kristus čítal presne v takom istom texte, ako ho čítame my. A to je veľmi dôležité. Aby sme nemali taký dojem skreslený, že aby ste starí ľudia čítali iné Sväté písmo, ako čítame my. Teda určité kruhy by niektoré veci vymazali zo Svätého písma. Ako som vám povedal, nepáči sa všetkým kresťanom v Amerike, najmä tým lepším, bohatým, že cirkev si delila všetko. Prečo by si delila? Keď my si môžeme zarobiť a ja som schopnejší si zarobiť viacej ako tí druhí. Prečo sa Pán Boh s nami deli? No. Tu na pravej strane, na ľavej strane je kláštor svätého Gerazima, to je len zátvorka. Pravoslavný, samozrejme. Teda volá, kedy tu bola svätyňa Galgala. Teraz, ďalšia vec, ktorú chcem zhorozniť, je práve tá, že keď sa objavili tieto kumranské zvitky a mimochodom ich objavili beduíni od Betlehema, oni ich zaniesli predajcovi starožitnosti, ktorý sa nazýval Kando. Kando to potom postúpil svojmu arcibiskupovi, ktorý sa volal Atanás, a ako vidíte do baziliky do Betlehema z hotela Star, tam je ortodoxný sírsky kostol. A tam vlastne sídlil Atanás. Atanás nebol hlúpy človek, aj keď nebol študios, nebol profesor, vytúšil, že to je taký nevšetný objav, že to je písomnosť a dal tak, by som povedal, pokyn, aby beduíni ešte, keď nájdu volačo, aby to priniesli priamo jemu a že on ako si im aj za to zaplatí. No, beduíni mu doniesli celkom 4 zvitky. Atanás bol Arab a teda vedel, že to netreba dávať do Jordánska, do Amánu, takéto veci, ale treba ísť do Ameriky a to speňažiť. Lenže bol to veľmi vzácny objav a keď mu to prečítali odborníci americkej univerzity, tí jednoducho teda vysoko ocenili tieto zvitky a Atanás ako dobrý Arab dal inzerát v amerických novinách niektorých, myslím, že v New York Times, že má zvitky z mŕtvého mora, 2000 ročné staré, a že ich má za 1 000 000 amerických dolárov. Nakoniec samozrejme vedel, že sa bude zjednávať, ale nedostal 1 000 000 dolárov. Isté, že keby ľudia vedeli, že ako to má hodnotu, Atanás mohol trošku počkať a mohol 10 miliónov zarobiť. Ale v roku 1948 1 000 000 dolárov boli strašné peniaze. A dostal len 250 tisíc, čo bolo aspoň 10 miliónov dneska. Teda, ten samozrejme skasíroval, prišiel nazad a tu ho zatkla jordánska polícia, pretože ho brali za vlasti zradcu. Totiž, čo sa stalo? Tie zvitky kúpili Židia. A kúpili menovite Yigal Yadin, ktorý neskôr bol aj ministrom národnej obrany Izraela, archeológ, študovaný, syn Elazara Sukenika. Teda, otec mal iné priezvisko, ale to oni si pohebrejčili mena. A Elazar Sukenik teda otvoril tieto zvitky na hebrejskej univerzite. Prvý ich publikoval, samozrejme, že keď to prišlo na známo, čo sa stalo. Jordánci zatkli Atanáza. A teda, bol to taký rok hluchý trošku. Samozrejme, že o tom úspechu sa prezvedeli aj beduíni a začali tiež hľadať. A potom prišli zlatokopy, teda všelijakí dobrodruhovia, ktorí tiež začali hľadať. Lenže kto našiel, boli beduíni, zlatokopy našli málo, potom prišli odborníci, tí našli jednu jaskyňu. A
beduini naši 10 jaskyň. Teda vidíte, že tí pastieri spúšťajú, aj keď i pre nás sú takí trošku pripečení a sprostí. Oni vôbec takí sprostí nie sú. Teda jednoducho vysvetlite mi fakt, že oni naši 10 jaskyň a odborníci jedno. Môžeme povedať, že prišli skorej beduini, to je pravda. Ale na druhej strane beduini napríklad pracovali na základe intuície, ako vylietávajú netopiera a holuby. Odborníci museli sondovať a merať a hľadať, viete, ako to je. Čím viac je odborníkov, tým viac je pokazia kašu. Nakoniec, čo sa ale stalo? Tí pastieri začali predávať zlatokopom tieto zvítky, a to tak, že rozlobili na poli, odborne. Polovicu vám predali za 10 dolarov, ale keď ste chceli ešte tú ďalšiu polovicu, tá už stala 100. Teda, samozrejme, že na tom trošku vyrižovali v rámci, by som povedal, takej skromnosti. Teda, dačo zarobili, mnoho vecí sa stratilo, mnoho vecí sa poškodilo takým neopatrným zachádzaním. Nakoniec jordánska vláda zastavila všetko a obkolesila všetko vojskom. Teda pochopili, najmä beduíni, že sa nemôžu už hrať s jordánskym kráľom a že to myslí vážne. A ten poveril potom archeologickú školu, L'École Biblique, ktorá 5 rokov tu skúmala viac menej, čo sa na Kumrane dá nájsť, a bol to páter Roland de Vaux, veľký biblista francúzsky, ktorý to aj publikoval, a viac menej prišiel asi k tomuto záveru, že komunita, ktorá tu nechala zvítka, neboli všetky biblické, neboli všetky len na kožiach, boli niektoré aj na, treba na medenom plechu. Jednoducho sú produktom takej ezoterickej komunity, ktorú nazýva Josef Flavius, SRM, a bolo to hnutie v židovstve za čas Ježíša Krista, ktoré vrúcne očakalo Mesiáša. Bolo veľmi prísne, ortodoxné hnutie. Židia, ktorí sa zasvedcovali zasveteným životom Bohu a nejakým spôsobom teda neuznávali jeruzalemské kňazstvo, verili, že keď príde Mesiáš, urobí poriadok, najmä ten duchovný v Izraeli. To sa samozrejme, že asi v ich očakávaniach nestalo, totiž nevieme nakoľko a koľký z nich treba stotožnili sa s Ježišom Kristom ako s Mesiášom. Je možné, že aj samotný Ján Krstiteľ žil na Kumrane, to nevieme, ale krstil tu blízo, tu je hora Nebu, z druhej strany Mŕtvého mora, naľavo, ako prechádzame, a teda v podstate Kumran nebol až taký izolovaný úplne od sveta. Obyvateľia Kumranu, aby prežili fyzicky, pestovali dátle, ako pestujú v kibuce tu, tu je to veľmi odborne pestované, chovali si dobytok, mali prameň asi 3 km vzdialený na vodu, a samozrejme, že prijímali členov aj z bohatých Izraelitov, zrejme, že mali sirotinec, alebo nie, ani sirotinec, ale výchovu pre niektorých zbožných chlapcov, a medzi nimi bol treba za Josef Flavius spomínaný, ktorý niekoľko rokov sa zasvetil na Kumrane, chcel mať, by som povedal, taký stišený život, čo je veľká vec, čo my niekedy nevieme doceniť, ale ja si myslím, že toto skutočne nám chýba, ísť tak na rok do púšte, alebo do nejakého prostredia, kde by sme sa znormalizovali, zmoralizovali, a toto by som najmä odporúčal všetkým politikom sveta, aby zažili určitý inú formáciu. A teda, samozrejme, že mnohí, ktorí sa tam zasvedcovali dlhšie, tí dávali aj majetky kumranskej komunite. Zrejme, aj za tú výchovu chlapcov niečo rodičia obetovali, ale oni mali aj manufaktúru svätého písma. Teda tie zvitky, ktoré sa čítali v synagógach, napríklad Nazarecká synagóga chudobnej obce, ale dokonca aj zvitok Izaiáša, to sa musel kde si ručne napísať, a to nepísali obuvníci, keď skončili robotu. Písať a čítať nevedel hocikto. Pripraviť pergameny z koži zvierat a tak ďalej, urobiť linajky. Na to museli byť študovaní ľudia, pretože to bol krásopis, to bolo zamestnanie, teda profesia, a teda to sa robilo práve tuto na Kumráne. Preto kumránska komunita zďaleka nebola nejaká chudobná komunita. Ježiš Kristus v Kafarnaume žil o mnoho chudobnejším životom ako ľudia v kláštore tu. V podstate, čo vy uvidíte, sú hlboké cisterny, tých je 13, na rituálne okúpanie sa. Uvidíte skriptorium, kde sa písalo i zvitky svätého písma, kde bola vlastne tá továreň na sväté písmo, a uvidíte aj jedaleň a predovšetkým miesto, kde sušili dátle, ktoré predávali. Teda
Bolo to sebestačná komunita, čo sa týka ekonomického spôsobu života, ale ezoterická, čo sa týka duchovného spôsobu života, v tom slova zmysle, že boli fatalisti. Teda neverili v slobodnú voľu. Oni verili, že všetko je predpísané Bohom, treba aj naša návšteva teraz tu. A že je to tak zafixované vo hviezdách a nikto sa nemôže spasiť, pretože na tom nezáleží. Boh už to dávno rozhodol a čokoľvek robíš, nič na tom nezáleží. To taký druh určitého kalvinizmu, takého priťahného toho za vlasy, ktorý tu fungoval na Qumrane. Dobre, pozrite, teraz sme tu.